Keď hovoríme o dobrej príležitosti, myslíme tým šancu, ktorá môže významným spôsobom ovplyvniť náš život. Máme radi predstavu veľkej životnej šance, ktorá nám môže pomôcť dostať sa na akúsi vyššiu úroveň. Ako však vyzerá dobrá príležitosť z Božieho pohľadu? Väčšinou sa líši od našej predstavy. Pekne to vystihuje myšlienka, ktorú som kdesi zachytil. Najhoršie životné okolnosti sú často najlepšou Božou príležitosťou vniesť do nášho života nový zmysel, nové zameranie. Pravdivosť tohto tvrdenia nám potvrdzuje svedectvo svätého Pavla, ale predpokladám, že by ho mohli potvrdiť aj naše životné skúsenosti. V druhom liste Korinťanom svätý Pavol spomína na súženia v Ázii. Hovorí, doľahlo na nás nadmieru ťažko, nad naše sily, takže sa nám už nechcelo ani žiť. Apoštol Pavol však hneď dodáva, že toto súženie očistilo ich dôveru v Boha. Uvedomili si svoju slabosť a bezmocnosť a oddali sa úplne do Božích rúk. A Boh ich vyslobodil. Spoznávame vo svojom živote tieto dobré príležitosti, kedy Boh nás chce niečo nové naučiť a pritiahnuť nás bližšie k sebe. Najhoršie životné okolnosti sú často najlepšou Božou príležitosťou vniesť do nášho života nový zmysel, nové zameranie. Ak to dokážeme spoznať, dokážeme potom i v tých najhorších životných okolnostiach vzdávať Bohu vďaky.